Export bol dlhé roky motorom slovenskej ekonomiky. Geopolitické konflikty, clá, nové obchodné bariéry, aj rastúce napätie medzi veľmocami však menia pravidlá hry pre firmy po celom svete. Dokáže slovenský export obstáť v novej realite? Kde sú dnes najväčšie riziká a kde naopak nové príležitosti? A čo musia firmy urobiť, aby uspeli aj v období rastúcej neistoty? Vítajte v biznise. Mojím hosťom je Rastislav Podhorec, generálny riaditeľ Exim banky. Vítajte u nás, pekný deň. Dobrý deň, prajem. Geopolitické napätie dnes naozaj zásadným spôsobom mení globálny obchod. Ako sa táto neistota premieta do rozhodovania slovenských exportérov? Máte pravdu, áno. Geopolitická neistota je dnes jedným z kľúčových faktorov pri rozhodovaní firiem, kam začnú exportovať. A tak, ako v minulosti sa firmy rozhodovali len podľa nejakých ekonomických faktorov, tak geopolitika hrá dosť dôležitú úlohu v ich rozhodovaní. Takže okrem toho, ako sa rozhodovali v minulosti, náklady, výnosy, tak tá geopolitika hrá veľmi dôležitú rolu. Áno, ak aj zohľadníme tú napätú geopolitickú situáciu, tak sú podľa vás slovenské firmy pripravené fungovať v prostredí napríklad vyšších cieľ a vôbec v prostredí tvrdšej medzinárodnej konkurencie? Viete, je to jednoduchá otázka, odpoveď je zložitejšia. Či sú pripravení? Na Slovensku máme rôzne firmy. Máme firmy, ktoré pôsobili hlavne v Európskej únii, predávali do Európy, veď asi vieme, že takmer 80% exportu sa dialo v rámci Európskej únii, kde sú pravidlá jasné. Zvyšný počet firiem pracovalo už v medzinárodnom prostredí a boli schopní pracovať aj s takýmito kategóriami. A teraz otázka je, pýtate sa, že či sú tieto firmy tých zvyšných 80% pripravených. Myslím si, že tie firmy postupne sa začínajú prispôsobovať a sledujú situáciu. My registrujeme aj medzi našimi klientami, ktorí proste s nami komunikujú a hovoria a radia sa v tomto novom, nazvem to, že ekonomickom prostredí, ako ďalej fungovať. Generálna odpoveď na to asi neexistuje, ale určite firmy, ktoré pochopili, kam sa svet uberá alebo ktorým smerom ide, tie firmy, ktoré to pochopili, tak majú skôr a väčšiu šancu v podstate uspieť. Ak zostaneme pri tom globálnom pohľade, tak Európa spomaľuje a firmy teda hľadajú tie nové príležitosti. Ktoré regióny dnes možno vnímate ako najperspektívnejšie pre slovenský export? Tak začnem asi pred 2 rokmi, už je to viac ako 2 roky dozadu, slovenská vláda definovala v podstate v svojom programovom vyhlásení krajiny a regióny, na ktoré chce v podstate dať nejaký svoj dôraz. A je to veľmi zaujímavé, ale práve tieto regióny sa stávajú aj z globálneho pohľadu veľmi zaujímavé. Tak keď veľmi v rýchlosti prejdem, tak Stredná Ázia, krajiny, nazývame ich stany. To znamená, to sú tie krajiny bývalého Sovietskeho zväzu v stredoazijskom regióne. Sú veľmi zaujímavé s tým, že sú v podstate na križovatkách obchodných ciest. Dnes vidíme, že tie námorné cesty sú tiež veľkým problémom, takže tie krajiny v tejto Strednej Ázii sú na tých križovatkách, čiže tento región je veľmi zaujímavý, má rastúci potenciál, tie krajiny rastú z hľadiska objemu výroby aj dopytu, takže Stredná Ázia, Blízky východ, na tom sa zhodneme všetci, že skutočne je to miesto, kde sa centralizuje v podstate nová výroba. Tento región sa stáva určitou alternatívou k Číne s veľmi zaujímavými podnikateľskými prostrediami, takže tá juhovýchodná Ázia, keď spomeniem, či je to Vietnam, či je to Indonézia, Malajzia, Filipíny, Singapur, veľmi zaujímavý región a skutočne aj medzi mojimi kolegami z iných exportných úverových agentúr registrujeme, že firmy tento región veľmi vnímajú a veľmi pozitívne vnímajú. Veľmi zaujímavou krajinou a oblasťou je Blízky východ, hoci v posledných 4 mesiacoch vidíme veľkú neistotu v tomto regióne. Uvidíme, ako sa to celé vyvinie, ale je to región, kde sú investície, kde sú veľké infraštruktúrne projekty, takže to je tiež ako potenciálne veľmi zaujímavý región. Samozrejme Afrika
Je to celý kontinent, Afrika má pred sebou budúcnosť, my vidíme obrovský tlak aj zo strany Európskej únie, vidíme tlak z Číny, zo Spojených štátov. V Afrike je budúci rast populácie, investícií, takže je to veľmi zaujímavý región. A Európska únia dokonca má podporné nástroje na export do Afriky. Volá sa to Global Gateway. My sme to ako Exim banka už promovali pred rokom ako zaujímavý nástroj. A pre nás v Európe zaujímavým regiónom je aj Západný Balkán. Slovensko tam má veľmi dobrú pozíciu. Západný Balkán je zaujímavý tým, že je to miesto a región, ktorý má pred sebou vstup do Európskej únie, s čím sú spojené samozrejme vysoké investície. Slovensko je silná priemyselná ekonomika a napriek tomu mnohé firmy stále fungujú najmä ako subdodávateľia. Prečo sa nám teda zatiaľ nedarí možno vo väčšej miere budovať vlastné silné exportné značky? Viete, model subdodávateľstva prišiel na Slovensko okolo roku 2000. Ten priniesol so sebou obrovský rozvoj. Vieme to všetci. Slovensko si vďaka takémuto modelu zabezpečilo obrovský hospodársky rast. Firmy sa naučili pracovať. No a dnes zistujeme, že tento model sa dostáva na svoju hranicu. A prečo tie firmy sa neposunuli ďalej. Súvisí to aj s tým, že mnohé firmy sú v subdodávateľských reťazcoch, z ktorých sa veľmi ťažko vystupuje, ale je vidieť, že aktuálny vývoj, Európa je trošku v útlme, no tak tie firmy proste musia urobiť nejaký ďalší krok. Ten ďalší krok je pomerne náročný. Výjsť z reťazca, kde tie vzťahy sú jasne definované, do nového prostredia je veľmi náročné. V každom prípade riešením na to sú určite inovácie a v podstate investovanie do oblasti rozvoja. Čo dnes teda rozhoduje o tom, či sa slovenská firma vôbec dokáže presadiť aj mimo tých svojich tradičných trhov, napríklad teda aj mimo Európskej únie? Spomínali ste viacero tých potenciálne zaujímavých trhov, takže čo dnes rozhoduje o tom úspechu alebo neúspechu? Ja sa to snažím prezentovať na každej prezentácii, že čo je základom úspechu kdekoľvek, kde sa firma rozhodne ísť. No prvým základom je mať samozrejme produkt. Ten produkt, ktorý je v podstate konkurenčný a dokážem ho predávať. To znamená, že ak mám dobrý produkt, tak potrebujem si veľmi dobre naštudovať miestny región, do ktorého chcem vstúpiť. Čiže musím mať jasnú predstavu, musím mať informácie o danom regióne. To znamená, že tie firmy musia investovať do toho, aby spoznali daný región. Na to sú skvelé nástroje, nielen znalosti cez internet, ale aj znalosti cez slovenskú ekonomickú diplomáciu, cez slovenských ekonomických diplomatov. Máme tu Sário, ktoré disponuje veľkým objemom informácií. To znamená, že poznať trh, poznať jeho mentalitu, kvalitu, legislatívu, to je ďalší úspech, ktorý potrebuje táto firma mať, aby sa mohla dopracovať k úspechu. Potom nájsť si lokálneho partnera, ktorý slovenskej firme v danom regióne bude vlastne robiť to zastúpenie, ktorý pozná lokálne súvislosti. No a samozrejme najdôležitejšie je, aby firmy mali odvahu vôbec urobiť takýto krok. Pretože bez tejto odvahy môžete mať všetko, ale keď tam neprídete, tak nemáte šancu uspieť. Áno, Exim banka vznikla konkrétne ako nástroj podpory slovenského exportu. Ako sa teda mení vaša úloha práve v čase týchto rastúcich geopolitických a obchodných rizík, o ktorých tu od začiatku hovoríme? Áno, meníme sa. Exim banka postupne prechádza takú tranzíciu od inštitúcie, ktorá v podstate vykonáva transakcie, či sú to bankové alebo poisťovacie, k inštitúcii, ktorá je viac strategickým nástrojom, strategickým partnerom exportérov, ale aj vlády. A my nie sme jediní. My sa stretávame s našimi partnermi, či z Európy, alebo aj na globálnej úrovni a vidíme, že exportné úverové agentúry sa stávajú čoraz dôležitejším partnerom a strategickým nástrojom na vykonanie exportu, lebo export dnes nie je len o ekonomike, ale aj o globálnych záujmoch. A práve exportné úverové agentúry tieto záujmy dokážu presadzovať cez svoje strategické postavenie.
Za jednu možno z najväčších ekonomických príležitostí najbližších rokov sa označuje rekonštrukcia Ukrajiny po vojnovom konflikte. Môžu z nej reálne profitovať aj slovenské firmy? Určite áno. Ukrajina je náš partner. My už dnes pomáhame ukrajinským firmám. My sme ako Exim banka boli prví, ktorí medzi exportno-úverovými agentúrami sme akceptovali riziko spojené s vojnovým konfliktom v danej krajine. V podstate na naše knihy sme boli ochotní prijať riziko vo výške 10 miliónov eur a už 3 roky v podstate podporujeme obchod na Ukrajinu. V konečnom dôsledku je to takmer 50 miliónov eur, ktoré sme zrealizovali na Ukrajinu. Ale áno, slovenské firmy sú dobré v energetike, sú dobré v energetickom strojárenstve, sú dobré v logistike. A to sú oblasti, ktoré Ukrajina bude určite a rozhodne potrebovať pri rekonštrukcii krajiny. Takže slovenské firmy majú šancu a my ako Exim banka sa snažíme prinášať riešenia už skôr, ako dôjde ku koncu konfliktu. Preto máme záruku Európskej únie a ideme financovať projekt rekonštrukcie energetických sietí. Žiadame o ďalšiu tranžu. Takisto dúfam, že budeme veľmi úspešní na ďalšiu záruku a ďalšie projekty, ktoré sú projekty v oblasti duálneho využitia alebo v energetike, ktoré možno, že budúci rok by sa mohli takisto realizovať. Takže slovenské firmy sa musia v prvom rade na to pripraviť a budú musieť vedieť veľmi dobre zhodnotiť pomer medzi rizikom a medzi príležitosťou. Na záver aspoň v krátkosti, ak sa pozrieme povedzme o 10 rokov dopredu, čo bude podľa vás hlavnou exportnou silou Slovenska a budeme si my vedieť udržať konkurencieschopnosť v globálnom prostredí? Je to veľmi ťažká otázka. Úplne asi veľmi ťažko je odpovedať aj, čo budeme exportovať. Ale dnes viem, že ak firmy sa rozhodnú investovať do svojho rozvoja a do inovácií, tak máme šancu uspieť. Máme šancu byť krajinou, ktorá vyváža výrobky s vysoko pridanou hodnotou, s vysokou mierou inovácií, aj kvôli tomu, že sme súčasťou Európskej únie, ktorá podpisuje medzinárodné obchodné zmluvy s rôznymi krajinami sveta. Preto vlastne podmienky na to máme. Len skutočne, tak ako som povedal, firmy musia mať dostatočnú odvahu, aby sa presadili. A na Slovensku máme šikovné firmy. Takže budeme vyvážať niečo, čo skutočne bude s vysokou pridanou hodnotou. Uzavrel Rastislav Podhorec, generálny riaditeľ Exim banky. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem pekne, pekný deň prajem.